Je v Emirátoch povinné viesť účtovníctvo? Áno, s touto otázkou sa stretávame pomerne často a je to jeden z najväčších mýtov. Veľa klientov si myslí, že však je to daňový raj, prečo by som mal mať povinnosť viesť akékoľvek účtovníctvo. A donedávna v ich prospech alebo v prospech tohto videnia hralo to, že nebolo nutné účtovné výkazy akejkoľvek autorite predkladať. Mhm. Hej, a to evokovalo pocit, že tu táto povinnosť neexistuje. Mhm. V skutočnosti ale povinnosť viesť účtovníctvo je v Emirátoch už od 80. rokov. Mhm. Áno, vlastne Emiráty nemajú register účtovných závierok, ako je napríklad na Slovensku, ale stále sú isté typy spoločností, ktoré potrebujú mať napríklad účtovnú závierku auditovanú auditorom, napríklad niektoré frízonové spoločnosti, respektíve frízony niektoré to priamo vyžadujú, aby to tak bolo. Takže vlastne tá povinnosť účtovníctva tam je. Účtovníctvo sa vedie podľa IFRS štandardov. Dobre, a čo sa týka vlastne daňového raja, takže nedávno zaviedli korporátnu daň. Veľa ľudí iste zaujíma táto téma, že či vlastne ešte stále Emiráty sú tým daňovým rajom aj po tomto zavedení. Tak každý musí posúdiť sám, ale ak by som mal ja dať vyjadrenie, tak ja Spojené arabské emiráty stále považujem za daňový raj. Je tu stále možnosť, ako úplne legálne dosiahnuť zdanenie 0% pre daň z príjmu. Mhm. Ako sa to napríklad dá? Viem, že keď máme základ dane do $100,000 približne, tak vlastne na tieto sa vzťahuje 0% sadzba a nad základ dane $100,000 vyššie je sadzba 9%. Platí to pre všetky typy spoločností, či už pre mainland alebo free zone, alebo je tam nejaký rozdiel? Toto, čo si spomínala, sa týka priamo mainland spoločnosti. Mhm. Pri tých free zone spoločnostiach je možnosť dvoch režimov. Jeden je 0%, úplne bez obmedzenia, ak sú splnené podmienky. A druhý režim je 9%, to znamená, tá free zone spoločnosť sa dobrovoľne prihlási k plateniu korporátnej dane. OK, a aké vlastne podnikateľ musí spĺňať podmienky, aby tá free zone spoločnosť platila 0% daň? To je veľmi častá otázka a tých podmienok je viacero a všetky musia byť splnené naraz. Musí sa jednať o špecifickú podnikateľskú činnosť, Mhm. ktorá je uvedená na zozname. Taktiež je povinný audit danej spoločnosti alebo účtovnej závierky danej spoločnosti a musí byť dostatočný substance. Čo to vlastne je? Pretože tá substance sa používa aj pri daňovej rezidencii ako takej, či už je to právnická alebo fyzická osoba, takže možno povedzme si viac k tomu, že čo to vlastne znamená. Substance je vlastne určitý súbor ukazovateľov, ktoré podnikateľ musí spĺňať na to, aby sa ten príjem generovaný danou entitou považoval za príjem vygenerovaný v Spojených arabských emirátoch. Zjednodušene ide o zamestnaneckú zložku, to znamená, podnikateľ musí mať vhodné priestory, zamestnancov a výkon vlastne, aj tie efektívne rozhodovania, vedenie spoločnosti sa musí udiať priamo z územia Spojených arabských emirátov. Možno poviem takú jednu vec, ktorá sa veľmi často opakuje. Veľa podnikateľov si myslí, že má spoločnosť založenú v Emirátoch alebo vo Frízone a zamestná osobu, ktorá žije na Slovensku. Toto nejakým spôsobom ovplyvní vlastne tú substance? No, v takomto prípade to určite ovplyvní substance, lebo ak by podnikateľ mal len jedného jediného zamestnanca alebo len zamestnancov, ktorí dlhodobo žijú mimo Spojených arabských emirátov, tak skôr bude vznikať substance v týchto krajinách, kde tí zamestnanci pôsobia. Čiže vlastne vznikne povinnosť stále prevádzkárne v tej danej krajine a budú musieť zdaňovať príjmy. Napríklad, ak by sa jednalo o slovenských zamestnancov,
tak vznikne stála prevádzkare na Slovensku a tým pádom povinnosť platiť dane na Slovensku. Presne tak, to riziko tu je. Emiráty v 2018 zaviedli DPH, tým im vlastne vznikli prvé daňové úrady. My to dobre poznáme, v 2018 sme boli pritom práve v Emirátoch, zažili sme to aj tú dobu zavádzania, aj vlastne po súčasnosť, máme s tým obrovské skúsenosti a následne v 23. prišiel oznam o tom, že sa zavedie korporátna daň. Mnohých podnikateľov to vystrašilo, ale mnohí čítali medzi riadkami. Čo to vlastne znamenalo? Prečo Emiráty zaviedli korporátnu daň? Tak samozrejme oficiálne to nikto neprizná, ale medzi riadkami by som to čítal tak, že Emiráty zaviedli túto daň najmä kvôli tomu, aby sa dostali z grey listu OECD, aby umožnili plynulosť platieb, aby umožnili bankám voľne prevádzať prostriedky, lebo od roku 2023 to bol vážny problém. Áno, zažívali sme to my, keď sme robili cezhraničné platby, alebo naši klienti, keď robili cezhraničné platby, korešpondenčné banky sa vlastne dotazovali a museli sme doplňať strašne veľa podkladov k jednotlivým transakciám, čo vlastne teraz odpadlo. Čiže môžeme povedať, že aj keď to vyzerá, že tie Emiráty možno zaviedli pre podnikateľov istým spôsobom komplikáciu, tak svojím spôsobom ich odbremenili v určitom zmysle od týchto papierovačiek zbytočných, ktoré mali pri tých bankových transakciách. A ja by som šiel s tým tvrdením ešte ďalej. A si naozaj myslím, že prioritne Emirátom nešlo o to, aby zvýšili príjmy do štátneho rozpočtu. To znamená, v prvom rade im podľa mňa išlo o to, aby neboli považovaní za daňový raj, aby sa škrtli z týchto zoznamov a mohli ďalej fungovať ako zaujímavá destinácia a finančné centrum. Ale stále si zachovali určité špecifické výnimky, ktoré množstvu podnikateľov umožňujú dosiahnuť to nulové daňové zaťaženie. Čo naozaj je dosť raritné, ak sa bavíme o vyspelých krajinách alebo členoch OECD. Je to jedna z mála takýchto krajín. Vzhľadom k tomu, že koncom septembra 2025 je vlastne prvý deadline na podanie daňových priznaní pre korporátnu daň, prebralo to väčšinu podnikateľov, ktorí do dnešného dňa zistili, že nemajú riadne vedené účtovníctvo. Áno, zrovna v tomto čase sa nám začínajú ozývať ľudia prekvapení, a že buď nemali vedené účtovníctvo vôbec, lebo si mysleli, že to nie je potrebné, alebo to účtovníctvo mali vedené, ale u veľmi pochybných firiem a zistili, keď sa na to lepšie pozreli, že takto to ďalej nejde. Tam by sme mohli asi o tom veľa hovoriť. Problém je v tom, že ak aj majú vedené to účtovníctvo, tak ho majú vedené vo forme jednoduchého účtovníctva v riadkoch v Exceli, ale nemajú ho vedené v nejakom riadnom softveri alebo podvojné účtovníctvo, vo forme podvojného účtovníctva. Takže keď k nám klient príde, tak trvá nám viac času, kým sa dostaneme na nejaké reálne čísla, ktoré nám sedia. A v skutočnosti, čo nakoniec musíme robiť? Veľakrát to musíme preúčtovať úplne od počiatku. Presne, úplne od počiatku a klienta to opäť stojí viac peňazí, preto apelujeme na podnikateľov, aby si naozaj vybrali vhodných poskytovateľov týchto služieb, aby im dokázali zabezpečiť nejaký štandard, ktorý je adekvátny voči ich podnikateľským skúsenostiam. Tu by som rád ešte doplnil, že keď sa bavíme o nejakom štandarde, a bavíme sa o IFRS štandardoch ideálne, lebo indickí účtovníci majú vzdelanie v iných štandardoch. To je dôležité pripomenúť a vyzerá to možno zle, že zrovna týchto jedných som vybral, ale je to 90% účtovníkov alebo účtovných firiem v Emirátoch
sú indické spoločnosti zamestnávajúcich vlastne indických účtovníkov. Áno. Niekedy podnikatelia riešia problémy aj s tým, že nemajú to účtovníctvo, že si zamestnajú vlastného zamestnanca. Bohužiaľ, nevedia ho skontrolovať. Nemajú na to čas, pretože sa potrebujú venovať vlastnému podnikaniu, business developmentu a tak ďalej. Preto je lepšie, ak by oslovili spoločnosť ako my, ktorým vieme vlastne to účtovníctvo dodať v bezchybnej forme a môžu sa spokojne venovať svojmu podnikaniu. Ak podnikáte v Emirátoch a potrebujete spoľahlivú účtovnú firmu, sme tu pre vás.